Za Fieskami odstartoval Peťo Chobor, jeho koníky Pejo a Šargo a ich prvá úloha. Po šikmine uložiť kádu na pohálku a uviezli do rovnováznej pohy. Postíka okrejový skúsený Lasko Ďurica. V tejto chvíli je uložené za Fieskane Peťovi a kladu káme tak, aby bola uložená v rovnováznej pohle. Je to dosť náročné, lebo ten kopček, na ktorom už sú, ešte centimetre, za Fieskane úloha splnená. A to ešte nie je všetko. Pripomínam, že Vilko je riadny vymyselník, ale aj túto disciplínu sme tu vo Svetlári mali. Otočíme kladu tak, aby sme natláčaním. Dúfam, že rozhodcovia nevideli. Mimo určite nie. No a teraz musí natlačiť tak, aby jedným dotykom tohto tejto guľatej guľatiny zvalil nevydarenú strednú väžu Švedlárskeho hradu. Paráda, poď, poď, Peťo. Ste pár centík, výborne, zatieskané, výborne, výborne, výborne. Dúfam, že už nezvalíme nič, ale koniec koncu sme ešte nič ani nezvalíme dnes. Áno, koníky sú už pekne ustrojené. A pokračujeme cez a nezatieskáme Peťkovi. Ďakujem diváci a ideme do Elka. Štvrté výročie Vilko postavil špeciálne, predpokladá, že ročníky budú a pokračujú ďalej. A teraz ešte... Dobre, teraz ide nedobre, teraz ide nedobre. Teraz ide, tu mali špeciálne. Tu mali špeciálne. Jožko, dobre ide? Niečo dobre. Ale... Pomilenie zraku? Ale to nevadí, ale toto nevyniechal. Toto nevyniechal, bo... No, počkaj, tak to, je to porušenie. A teraz sa vedete si uvádzať na tlačidlo. No poď, poď, Peťko, pozor. Pripomíname ešte raz každé. Wow! Ale opatrne, Peťo. Zatieskajme! Ďakujem diváci, tak to má byť. A utekáme do cieľa, ale tú kladu ešte musíme užiť presne vymedzenom asi 30 cm priestore. Každé mínus znamená náraz trestných sekúnd. Počúvajte, vy si musíte zapnúť, otočte sa, otočte, môžete si zapnúť a poďte. Ja ti prinesiem časom, nie musí zaplatiť. Sa. Milí diváci, podarilo sa nám to za ten bielý kolík. Peťo Chobor aj vašou zásluhou nemá nejaké trestné sekundy. Zatieskajte si. Ďakujem pekne a pripravení sú bratia Ďuricovci. Takto Ďuricovci, mladá, skvelá nastupujúca generácia, ešte nepovedali posledné slovo, zatieskáme a pozeráme, ako zvládnu uvedenie klady do, ešte centimetr, ešte trošku rastí, áno, vieme, žije, zrasto, zatiapkajte mu. Navigujte, navigujte diváci, všetko máte dovolené. Rašte je skvelý furman, skvelý šofér a skvelý organizátor podujetia Memoria Štefana Ďuricu. Už mi to teraz určite pôjde, poďte, poďte. Ešte meter, ešte centimeter, poď. Zatiapkané, aj toto je výborné! A dievčatá to natáčajú a večer to premietnú na veľkoplošnej obrazovke v amfiteátri v Brezovici. A ideme do Veľka! Okolo post
Otočíme Kladu. Otočíme ju tak, aby sme bezpečne zvládli vjazd a výjazd z Y-ovitej Stodoly. Možno sa vám zdať trochu ďalej, ale raz to spátom určite vidia, čo robia. Na niektorých pretekoch môže pomocník pomocou železnej tyče pomáhať, ale furmani povedali, že nepotrebujú. A už iba rovno, podrazte ho! Mišo, Mižo! Nádherná spolupráca, nádherná súhra. Fantázia, výborne, Paťo, chytaj! Áno, si dobre uvedené. A zatlieskáme, verme, že Hias Y bude správny. Ďakujem, diváci, ste úžasní, vás to vysadali tak ako v prvom súťažnom kole. Hníčik, rieka hnala, že pokračuje v toku. Ešte bezpečné a presné uloženie klady. Môže z jednej alebo druhej strany, a to nie je rozhodujúce. A v tej chvíli presne zastavil ešte niekde, takže teraz! Máš povedať Vosku Sárka, nie Sára Novú. Zatieskajme, Vladko Zimný odstartoval. S dievčatkami Kaťou a Sárou. Ja som ja, ja stojí. Uložíme Kladu po šikmine do povalky. Ešte trošku. Ja som Jera! Vladko, prepáč nám to, ale časomiera. Neprešli ste správne laserom. Vaše vnútornosti niečo obsahu, niečo pasujete v žalúdku. Ja prvé miesto, všade krásne, tretie miesto, Kaťa, Sára a Vladko sa nemajú radi túto disciplínu, ale pozrite, jak elegantne Klada spadla do pripraveného zárezu a elegantne to uloží do rovnovážnej polohy. Ešte centimetr, Vladko. Dosť. Áno! Sadí dievko, aj v rukách, aj na časomiere, dobre. Tak Vladko, už len šťastnú cestu v ďalšej časti druhej disciplíny. Nadideme tak, aby to zvalenie nevydarenej strednej vežičky Švedlarského hradu Kaťa zo Sárou bezpečne zrazili a prinútili Vladka, aby opäť aj v tejto disciplíne obsadil minimálne podiové umiestnenie. A už iba natlačaj, Vladko. Paráda, poď. A nezavádzaj ti, Vaco. Ešte. Wow, koľko tam chýba. No, áno. Pozor, rovno, Vladko. Zatiaľ vynikajúco bezkresný sekund. Zatlieskáme výborne a poďme ďalej, Vladko. Áno, otočíme opäť Kladu tak, aby sme ju bezpečne natlačili do prvej časti škaredého písmena Y. Výborne. Takže toto je tretí pretekár a pred nami ešte 7. a hneď po skončení tejto disciplíny bude vyhodnotenie a príprava trate pre vyvrcholenie kráľovskej silovej disciplíny v pare. Ale my držíme palce Kati, Sáre, Lackovi a Vladkovi a verím, že Vladko, aj keď sa trochu obával toho natlačania, pôjde mu to par excellence. Poď Vladko. Koníky veľmi chcú, ale sú už
No chyba dobre edukacja Sara. Zaplieskamy pozór! No žiaľ Bohu, pripomínam, toto je najťažšia časť druhej súťažnej disciplíny, to natlačanie, Vladko sa toho obával. Diváci, poď, poď, poď! Tak nejdete na pokračko! No tak, počniču. Pozor na vlastné nohy, že ťa nekopne. Vládko, opatrne. A dopredu. Zatlieskáme takto v cieľie Vladko Zimnik s koníkmi Kaťou a Sárom a zastavenie v presne vymedzenom priestore vo chvíli, keď Vladko dopne. Ešte jeden potles, Vladko Zimnik, Kaťa, Sára. Máš dobré reťaz. Kontroluj si to všetko, OK? Daj si to na dlhšie trošku. Ty musíš vedieť. Zdeno Kuklea! Poďme do potlesku, diváci, však to vás preteká. V tom sympatickom tričku s bacilom nejakým, neviem čo za streptokok to je, preteká každý ročný a furt je krásne biele. A už je v záreze. A už iba poď do rovnovážnej polohy, Zdenko. Poď, poď, ešte pár centimetrov, pár decimetrov, asi 2 decimetre, ešte trošku. Áno, výborne, Zdenko. Otoč a natláčaj a zbúraj strednú väzu. Dobre, koniky sú uložené vo vnútri. Opatrne, diváci, držme palce, zatiaľ je to torpedárska, ale je celkom dobre. Poď, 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 Zdenko. Vítali sa to, paráda, bezpečný jas, Zdenko. Má svojho navigátora. Nepoprejte si to, pozor, rovnaj. Sekundy zatiaľ si počínaš skvele. Áno. A pridaj. Už to zvládneš. Zvládne to. A nezatieskame mu. Zatieskame. Výborne. A navigácia mi ukazuje, kde má ísť ďalej. Áno, opäť prvým cílom. Otočí kladu, opäť bude natláčať. Pozor, že zbytočne nezvali stodovú, Zdenko. No to isté, čo pri búraní Svetlárskeho hradu. Opatrne, opatrne, dobre, dobre ide, poď. Pozor.
Neskutočne ako to Zdeno prežíva. Každý jeden centimetr vidíme na pohybu tváre. A je tiež šťastný, keď sa mu darí. Nádherne, paráda, výborné Zdenko. A pozor, ja nechcené zrazenie Stodoly. Jožko, nedalo by sa iba 20 sekúnd. Nedá sa. Áno, a výjazd z tej stavby. Áno, poď ešte vyššie a tiesne doprava teraz. Vojta. A pomaly, Zdenko, ťahaj to vyšta trošku. Poď už to máš dobre. Ale má nádhernú, perfektnú navigáciu. Neviem, koľko stalo. V tej mere svojho pohľadu. To sa stalo minimálne 250 eur. Dobre, poď. Vystúpenie druhej súťažnej disciplíny. Zdenko ešte má zastaviť pri tom oranžovom. Pozor na centimetráž. Áno. Takže pripravený je s vašim potleskom najväčší flegmatik medzi furmanmi. Jaký skončím, taký skončím. Ale všade chodzi brát, bo všade je môj dobrý kamarát. Jurko Charitu, koníky Pejo a Kaštán a ich cesta do Povalky. A diváci zase zabudli zatieskať. Nezabudli, ďakujem. Rokovážna polohády. Ešte trošku. Je to nad terénom, Jožko. Teraz je to v poriadku. Pejo a Kaštán, otočíme, budeme natláčať. Ja verím, že sa Jurkovi pripraví pod torpedo. Wow, jak rado borec. Áno. A vytiahneme kladu opäť. A utekáme cez Elko. A zatlieskáme a ženieme. Pribudme Jurka, kde on trochu podlehal. Jurko, nebehaj. Pozrite, ako patrne, on vie, čo robí. To netrimal Stodoly múry, ale čo už urobíme. Zatiaľ a potvora stopky opäť stoja, ale Jožko Puškár, hlavný rozhodca, nenechá nič na náhodu a stlačil presne so stlačením Jurka a Jon stopky, takže nič sa nedieje. Pejo Gastá, no poďte, poďte. Chlapci. Ešte trochu, Jurko. A teraz by to mohlo byť, Juraj. Ešte trochu torpedo na ľavú stranu. Pozor, ide krásne. Krásny potlesk Jurka Charituna. Ďakujem. Paráda, chlapci. Držík ustrojí, podarilo sa bezpečný výjazd. Doprava, Jurko, podľa dopravných značiek. Dúfam, že policajti tu už nie sú. A pred nami už iba šprint. A neskutočne, Jurko dokonca beha. To asi prvé preteky, kde beha. Jurko, Jurko, správne ideš. Jurko, ty už preskakuj na druhú stranu a utekaj, vypnú čas. Áno, zatreskáme Jurko Charitun, Pejo Gaštán. Ľavý palec pána hlavného rozhodcu je natoľko disponibilný, že odštartuje to v rovnakej chvíli. Zatreskáme Jožko a Laco Vrakovci, Šaňo a Šargo, Matiaška, malá, ale sebavedomá obec. A jeho dvaja obyvatelia, takže v Matiaške už je teraz, všetci sú na domaši, Jožko je tu, takže je tam starostka,
fanfára. No poď. Opatrne Jožko, zatiaľ ti to ide úžasne. Ešte poď. Ešte. Áno! Jožko Bratko, Laco Bratko, Šaňo a Šargo. Vyšaň, vyšaň! Jožkovský hniezdo. Šikovný ten predseda opustu. Aj hrady vie stávať. Opatrne Jožko, trošku ďaleko, ešte nasmeruj správne, torpedo trošku doľava. Aby tá cesta z Guraniu hradu nebola veľmi poľava, myslím, že v tejto chvíli je torpedo dobre nastavené. Už iba smer priamy. Hojte! Zaujímavý pohľad z tohto tu. Píšte mi ho. Wow, bravo Jožko, bravo Lacko, bravo Šaňo, bravo Šargo. Tak aby ste zbytočne tie skrátke steny hradu. A ideme do Jožka. Nádej na dobrý čas je stále rovnako veľká. Lukáš, Ujo Grega ťa volá. Bezpečný výjazd v strednú väzu. Prieniku do úvodnej časti písmena Y. A poď Jožko, pozor! Výborné! Wow! Ako sekundová ručička, keď sú slabé baterky, tak ide jak šalené. No poď Jožko! Výborne! Výbavy už výpokle! Môžete aj v rytme písni Karla Gota! Posadíme si stávu, robíme si do hladu, ale toto bude takto. Ale iba 30 sekúnd, Jožko ťahaj! Ale tých 30 sekúnd za zrazem jednej časti hladilnej stodoly a čas po 5 minút. Potles, do teba sa blíži Jožko a Laco Bratkovci. Diváci, zaslúžený furman, mládenec, Pálko Blechschneider, zatieskáme Pálkovi jeho skvelému pomocníkovi Marianovi Pavlovičovi zvanému Čalfa. A to prvé písmeno gréckej abecedy Alfa. Áno, Čalfi, postaví to do tle. Podarí to sa a užíva do rovnovážnej polohy. Ale keď bola súťaže najkrajšie vyzdobené koníky, tak určite, určite by zvýťazil Pálko Blechschneider! A už bolnovážnej, Jožko, bolnovážnej, natlačajú a pripravia si torpedo na zbúranie domáceho hradu. Ale takto by malo vyzerať rovnako ustrojený furman pomocný a nádherné vyzdobené koníky. A tie koníky majú tvoria sympatickú cigánsku bandu. Cigán a bandy, no poď! Je mimo Pajkov. Áno, ešte poproti malo úrodnú švedlarskú zem, aby bola úrodnejšia. Ešte si to uložte, Pajko, čau ti, ešte troška.
a pozrite, jak čas beží. Skúšme sa tieskať, aby sme to mali tým skôr za sebou. Poď pod patrou. Stanlivo jednoduchá úloha, aké je to náročné urobiť dokonalú symbiózu koníka, furmana, klady a nerovného terénu. A neposuniem to. Pozor, pozor, pozor! Paľko už má iba 94 cm, 72. Áááá! Hej, že ste nevideli tie zadné. Nevideli ste, dobre. Juj! Dobre, výborné, to iba 20 sekúnd. Upravte si to. Lukáš, nie si unavený, zostavujem hradu. Milo, ako si stával tú stodolu? Aspoň Paľkovi si mal pribiť klince. Mnoho podné ešte natlačaním do Ypsilonu a pred nami tu ešte traja pretekári, mladý Maroš Kotlovec, skúsený Jano Cehanič a mladý a skúsený Jano Nebus. A ideme natláčať. Skúsim držať tie stodoly, aby Paľko už nepríde. Čomci, pozor! Za dneskajte žije! Šikovný chlapec! Aj to sa stáva. Ale chvála Bohu, nestalo sa nič. No poďte, poďte, výborne, cigána, bandy, trošku hovita. Dobre, Paľko, tlač, tlač. Vyšta, pozor! Aký máme príbežný čas? Zatiaľ neprší a Paľkov čas je niečo na 6 minút, nevadí. Zatlieskáme, lebo prvú časť písmena Y za sebou máme. Otočíme, pozor. Áno, Marian ešte uložiť ľavú zadnú nôžku. Čo to má veľký zadok, zadkom pojde s tobou. No už ja! Je rád. No a poďme do cieľa, Paľko Marián. Koľkože to máme? Bude to niečo na 7 minút, a k tomu ešte nejaká presná sekunda. Ale napriek tomu verím, že Paľka oceníme. A poďme do potlesku. Paľko Breckschneider, Marián Kočáva. A pripravený je mládenec Maroš Klein. Do... No.
Váj, váj, jedi. Zatieskajte Marošovi. Vrátim sa mi hláza na potles, je pravý čas. Áno, pozor! A zázrakom tie zadne stoja. Pomaly, pomaly vidí von. Áno, ešte jeden potles pre Maroška. A ideme do Maroška. Ide do písmena Ipsio. Budeme vyhodnocovať aj najviac tlieskajúcich divákov. Zatiaľ vedie táto dvojica v klobúkoch. A vy ste na druhom mieste, dievčatá. Ale dokonca verím, že ich prebehnete, lebo sme prírodní tu len dvaja. No poď, Maroš! Pripomínam, zatiaľ opäť najrýchlejší čas, rovnako ako v prvej disciplíne. Aj v tejto majú Rastko Durica na druhom mieste v čase 4.21, Jurko Charitula tretí, zatiaľ Peťo Kobor. Ale my držíme palce, prípadne tlieskame chlapcovi z tejto doliny Maroš Klein a Štefan Bartko a koníky Rebo a Uzo. Ale z Maroša niečo bude. Perfektne ovláda turmanské remeslo. A vo svetlári sú skvelí diváci. Pozrite toto remeslo. Nie, nie, práve. Na mojej stránke to bude. Na moje meno, Pavol Piroha. Na Facebooku mala plesky a YouTube mala videa. Jeden z mladších predikárov aj sa prezental. Hoď tam je! Jaroviadič! A takmer kvetový na trati. Pozor! Dotluka, pozor na nohy, výborne. A natlačame po šikmine.
pripomínam ešte raz, je to ich úvodný štart, ktorý podľa možnosti nepískajte teraz, lebo ich musia ukľudniť. A na športoviskách sa píska len vtedy, ak natrafie nejaký nepriateľ. A toto sú všetko kamaráti, všetci prichádzajú rad radom na všetky furmanské preteky radi. A v tejto chvíli Jano bude rád, keď mu zatlieskame. Môže sa vypadiť, môžeš. Počkaj, nemáš to dobre uložené, no? Obidva. Janko opatrne, Janko opatrne. Tam do vašej polohy. Áno! A taký slabý kontles. Teraz ešte otočíme kladu, tak aby sme mohli bezpečne natláčať. Ale tie koníky musia byť správne ustrojené, lebo potom to ovládanie koníkov je o to ťažšie. Teraz sa to podarí, Janko. Čuhni dozadu. No a teraz tie vály ešte správne otočiť. Chlapci opatrne, nechcem, aby došlo k nejakému nepríjemnému zraneniu. A prieskáme aj Jurkovi Karikunovi. Krstnem otcovi týchto koníkov, ktorý pri krste slúbil, že Jankovi bude pomáhať. Torpedo trochu do ľavej strany a zase je mimo. Opatrne iba trošku. Ďaháme! No, Janko, nie. Určite by ho neudiel. Vyhrávej! Vyhrávej! Hojta! Hojta! Otoč ešte torpedovo 40 stupňov. Áno, a teraz skúste dať koníky na pravú stranu klady. Jurko, aj ty dávaj pozor. Hojta! Vyhrávej! Je! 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 Jo, nic. Počkaj mi to zval, Janko. Ja ručo klap. Jo, ja klap, klap za lísa, keďme. Jo. Výborne. Najdecentnejšie zrazenie strednej vežičky Švedárskeho hradu. Ešte bezpečný výjazd. Poď, poď, rovno, rovno, rovno. Skúste teraz dať koníky tak, ako majú byť. No, zadnú nožku, ešte cúru. A dopredu. Zatlieskame Jankovi, podarilo sa mu to zabezpečiť tak, aby mohol pokračovať bezpečne. Hojta! Hojta! Víste! Tie koníky sú mimoriadne zvedavé. Pozerajú, čo to toľko ľudí na mňa pozerá. Zvyknutý je na pohľad svojho gazdu a tu zrazu takmer tisícka divákov. Jemne doľava a výjazd. Jaký máme čas, okrem toho, že je mimoriadne príjemný pri teplote asi 17 až 18 stupňov Celzia. Poď. Potiahne bočnicu ešte. Poď dopredu, výborne, a natlačame torpedo. No a verím, že toto už pôjde ľahšie. Už len dopredu poďte, chlapci. Pripomíname, že to chvíľu potrvá, kým to ovládanie koníkov a ich strach. Pozor, pozor, dobre, dobre, poď, Jurko, pomáhaj, dopredu, Janik, poď. Wow. Nie je to jednoduché, ale verím, že tak ako všetci predchádzajú, že sa to určite podarí Janovi Behaničovi. Pripomínam, Jano, jeden z najskúsenejších a dnes aj jeden z najstarších. Wow. Víste! Víste! Stále tá ľava zadná noha je uväznená v reťazách. Podarilo sa.
Jurko, ešte dovnútra skús dostať. Hoď, píste! Píste! Ja ďalej! Hoď tam! Hoď tam! Hop! Ho, tu ruk! Nestupče! Nestupče, hop! Ho, ho, tu ruk! Ho! Ho! No čas je neúprosný, ale pripomínam ešte raz, tieto dva statné kone majú premiéru na takomto podujatí, akým si zvyknú na povely, na to, čo nikdy nerobia v bežnom živote takéto činnosti. Napriek tomu veľký obdiv, veľkú trpezlivosť musí mať Urman. Zatlieskame Jano Pehanič. Väčší potles. Nech Janko má pocit, že diváci neoceňuje tých najrýchlejších, ale aj všetkých tých, ktorí neváhajú a prídu. Na väčšiu väčšinu urbanských potles. A verím, že diváci budú pokračovať potlesku a poďakujú sa Jankovi za jeho nádherné vystúpenie aj v druhej súťažnej disciplíne, aj keď to nedopadlo podľa jeho a našich predstav. A pred nami pretekár číslo 10 z Lendaku, Jano Nebus a jeho koníky Artuš a Novina. Pochvále zaťa mali jednu silu. A nezatieškáme Jankovi, tak ho zatieškali každému jednému z desiatky pretekárov. Napriek tomu, že Janko má tiež nové koníky, ale v Lendaku takmer v každom druhom dome sú furmanské kone, takže Janko vie, do ktorého dvora má zájsť a statného kurta. Musí byť ešte raz Janko. Wow, sa chce utekať Janku. Čo si zjedol mačanku? A nepoboškal pred ochodom mamku. No poď, poď, Jano, nieže? Ježe zvali šikminu, pomocník, utekaj, Marcel. Dobre, Marcel. Marcel, drž tu šikminu. Marcel, drž šikminu. Ale nie stále, ne? Utekaj, Marcel. Och, tak z tej strany to ešte nikto nedokázal. Ale začiaľ tu nebol nikto z Lendaku a Žianko. Áno, opäť sa. Do žliadku to daj ešte raz. Môžeš, môžeš, daj mu to do žliadku, Janko. Zatiaľ máš pekné koníky ustrojené. A teraz naspäť. Jedne. Paráda! Ťahaj, Janko! Diváci, máte v potlesku Manko! Veľa! Jano, z ktorej strany ideš? Skús druhej, sa ti to lepšie podarí. Na oko jednoduchá trať, ale ten Vilko Beka vedel, čo robí. Niektoré koníky to zvládnu bez akýchkoľvek prekážok. Marcel, dobre, klavy už nemusíš držať, ale zatiaľ koník áhu. Opatrne, Marcel. A Marcelovi sa to podarí, Marcel z malého mesta. Jano Kľúč. Zatieskajme túto časť mu neuznáme, teda nie, ale rozhodcovia. A verím, že natlačanie sa už Jankovi podarí a pripraví torpedo tak, aby čo najkračom čase zbúral tú nevydarenú časť Svedlarského hradu. To je perfektné. To nabíja nemala byť perfektné. Drsko, výborné, Marcel. No pod torpedo. Opatrne. No poď, Artuš, noviňák. Ideš mimo, Janko.
A teraz już jest rok na placu. Jo! Jo! No a teraz używa na placu Jankowsko zwanie. Jo! Pomaly Janko, używa 1,27 m. Używa pár centimetrov, 4 decimetre. Áno! Ty sa neopováš padnúť. Zatieskané hrať. To, čo malo byť zvané, zvané. Wow! Poď, Janko, poď. Teraz to musíš nahradiť tú stratu na nevydarenej povalke. S Todou Elkovi tu nezvyknú chlapci búra, tak verím, že to neurobí ani Artur s Noviňakom. Poď, poď, poď. Diváci opäť pripomína, zakupujte si tombolové listy v hodnote 1 eura a tých cien je naozaj neúrekom. Tak ako koniec koncov vždy osvetlali divacích cien je rovna 40, teda ak niekto niečo nešlo. Pokračuj, už to nezachrániš teraz. Kocko vidí von, Janko vidí von. Otoč to na vyšta, vyjdeš von. Vy dievčata netieskate, vy sa už chystáte na umelé dýchanie. Ktorému furmáru by mal dať ako prvému? Asi Vilovi Gregovi dáme. Pre tento Vilovi dá mňa, dievčata. A Jaromiru sa už blíži do cieľa. A v tejto chvíli je Janko v cieli, Marcel odopne a Jano uteká vypnú čas. Potles pre 10. pretekára druhej súčasnej disciplíny. Jano Rebus, Janko Klobus. Aha, nemáš. Dobre. Dievčata, vy ste radšej kvistali teraz, čo? Po druhom mieste ja oznámim vám poradie. Na 10. mieste Jano Pehanič, 9. miesto Jano Lebos, 8. miesto Pálko Brecajder, 7. miesto Vládko Zimný, 6. miesto Maroš Klein, 5. miesto Zdenko Kukleja, výborne a 4. miesto Jožko Bratko. Tretie miesto v čase 4.47.12 získal skvelý Peťo Kobo! To je tento duel. Peťo Kobo, myslím, že vyhral druhý ročník, ak sa nemýlim. A bol natoľko štedrý, že jeden z pohárov odozdal Mirke Smoradovej. Na znak úcty k tebe, že napriek smrti tvojho ocinka si neváhala, si došla. Áno, už prichádza ešte väčší potles. Dnes sa stlačia slzy do očí. V prvom ročníku bola, v druhom bola, na tretom bola, boli tu dve dievčatá. Petro Kobor. A tam hore potles pre jej zo Skúrahovska. Mirka, ďakujeme. Tak to má byť, diváci, áno. Druhé miesto obsadil lepšie ako v Afganistane. Jurko Karitun! Pomocníka mu robí Vladko Zimný a jemu zatieskajme aj koníkom Pejovi a Gastanovi.
víťazom aj druhej súťažnej výšky dnes sa stala štvorica Ďuricovcov, Mišo, Mižo, Paťo a Rasto. Čo len, to si unavenie z dekorovania? Všetko v poriadku, dúfam. Tak ešte raz, diváci, veľký potles pre troch najúspešnejších druhej disciplíny, ktorá bola práca skladov, Peťo Kovor!